Skončil zápas na Slovensku alebo bude pokračovať? Michal Šimečka sa nechal počuť, že aj napriek tomu, že schválili si zákon pre svojich ľudí, bude robiť všetko preto, aby nenabudol účinnosť. V rovnakom znení sa vyjadrila aj prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová. Tak si to schválili. Napriek všetkému. Napriek ľuďom na námestiach, napriek mnohotýždňovej obštrukcii, napriek výhradám Európskej únie aj odborníkov, napriek hrozbe straty miliárd eur, napriek odporu vlastných voličov, aj napriek očividným hlúpostiam, ktoré v tom promafiánskom balíčku majú napísané. Schválili si premlčanie pre svojich Kažimírov a Výbohov, podmienky pre vlastných Gašparov a Bederov, ale aj cestu k slobode pre zlodejov, korupčníkov a páchateľov znásilnení po celom Slovensku. Toto je tá ich odborná práca pre ľudí. Ďakujeme pekne, hanba vám na 100 rokov, páni Fico, Danko, Pellegrini. Cítim hnev. Ale viete, čo necítim? Necítim beznádej. Pretože tento zápas za spravodlivosť na Slovensku, ani zďaleka neskončil. Zajtra je nový deň a my spravíme všetko preto, aby tento škandalózny promafiánsky balíček nebol účinný ani jeden deň. Využijeme na to každý jeden demokratický nástroj, ktorý máme k dispozícii.